Spevacká skupina Súľovčanka. Skalami je obklopená tá Súľovská dolina a v nej 39 rokov žije a vystupuje táto spevacká skupina. Skupinu Súľovčanka založila pani Olga Varhaníková v roku 1984 a viedla ju dlhých 34 rokov. Vtedy začínalo 13 členov súboru. Dnes má 11 členov a vedie ju pani Anna Ďurcová. Hlavnou náplňou je slovenská ľudová pieseň, ktorou ľudia v minulosti vyjadrovali žiaľ, smútok i veselosť. Túto krásu je vidieť aj na našich krásnych vyšívaných krojoch, ktoré si speváčky vyšívali sami. Vystupujeme pri rôznych príležitostiach v obci, ale aj v širokom okolí a tiež mimo regiónu Slovenska a tak reprezentujeme našu krásnu obec Súľov Hradná. Spievajme, Súľovci, nech sa to ozýva ďaleko. Chráňme si pieseň slovenskú v srdci hlboko. Keď zaznie pieseň súľovská, to v našou dolinou, tak, ako kedysi spievala nám mládež, keď išla dedinou. Zachovajme obyčaje, veď je to bohatstvo. Povedzme našim najmladším, že sú im dedičstvom. Spievajme, Súľovci.